Som zlodej, jak Láco, hej? Akože som zecko Trebišovskej Bratislavskej ulice, ale nie som zlodej. No čo teda robíš? Také drobné roboty robím všelijaké s kamarátom. Teraz máme také, že bitcoiny, nie? Čo sú, tak máme taký bankomat, čo môžeš normálne vyberať bitcoiny, alebo community, nie? Káva, myslíš, striebro. Myslíš, commodity? No však, hej, hovorím. Káva teraz dobre ide, rýža nie, lebo v Číne majú sankcie, takže vlastne, no, ale o to nejde. To som chcel povedať, že no, jak sme boli v krčme, nie, no, tak som sa proste chválil, že mám sestru modelku. A jak, ale vieš, že ja som modelka? Á, tak mám kamaráta takého zo Spiske ešte, čo robí na Sýske Majora, no, tak som pozistil, ešte chodíme spolu na skúš, takže mi povedal. No, ale o to nejde, proste, jak sme pili, no, tak som sa pochválil aj pred Lácom. Ale jak ty o mne môžeš hovoriť, že ja si ťa ani nepamätám a ty si od nás ušiel. Však mama mi napísala pár listy, nie, že jak sa máš, že máš rada fotbal, že fandíš Trebišovu, že si taká v podlahy, nie? No a jak sme pili, no tak som pár tuto listy prečítal aj pred Lácom, no a to už je jeho špecialita, vieš, on sa vydáva za iných ľudí. On už robil aj falošného revizora, falošného policajta. Ale máš tie listy od mami? Dokonca robil falošného dvojníka. Čekala... Jak falošného dvojníka? Že není dvojník už kopia nejaké osoby? Hej, také, čo sa podobá na tú osobu, nie? No a falošný dvojník to je taká osoba, čo sa nepodobá na tú osobu, ktorá robí dvojníka. A to jak sa dá využiť? No, necháš sa nájať do domova dôchodcov, napríklad jak Peter Naď. A prídeš tam a vôbec nevyzeráš jak Peter Naď, nie? A celý čas hovoríš o tom, že si šťastný v živote za jedinú vec, že vyzeráš jak Peter Naď. Potom falošne zaspievaš, no a to te pološlepe, pološluché dôchodcovia to ani nezistia. A ostatní? No, tak tým je ľúto. No, dobre, to je jedno, ale máš listy od mami? Nemám. Jak nemáš? Alebo som sa bál, že Laco ich zoberie už, vieš, no, tak som ich skryl. Kde si ich skryl? Zožral som ich. No, ale mám také útržky, bo keď som to vyťahoval, je taký čistiaci prípravok na to. Dobre, mami, dobre to... nie, koniec, ukáž mi občiansky. To ti neverím. Historky. Brajerčík. No tak falošné meno, nie? Však som ti hovoril, že som prakticky vyrastol na ulici, no. A bol som aj v base chvíľu a to je jedno, ale neboj, to bola spoločenský malo nebezpečná trestná činnosť, takže v poriadku. A ešte som stretol Láca potom a chválil sa každému, že jak ťa odkradol. No, pozýval celú kačmu, tak som mu odrezal palec. Ježiši Kriste. Ten už poznáš, nie? Však to si mohol hoci komu tu naodrezať na ulici. Prosím? To akože si myslíš, že tu režem palce na počkanie? Dobre, však sranda, sme robili sadro kartóny v Babkovom divadle, to je z predstavenia. To jak tu ja mám s tebou byť v tomto byte sama po všetkých týchto historkách? Však ja tu nemusím byť. Som ťa chcel len vidieť. Sa opýtať, jak sa máš. Dobre sa mám. Modeling není ľahká vec. Pomôžeš mi ale s dačím? Kokos, však to je dobrý fén, kúma. Však sme to mohli dať do bazáru. A čo si? Ja chcem, aby ona pochopila a videla, keď príde, že u mňa skončila. A to čo ti také zrobila? To je jedno, je to zrádkyňa, už nechcem s ňou bývať. Pozor.